tu stovka. To je ten limit, ale vidíš, že 5,5 sekundy je oficiálny čas na stovku. Len to zrýchlenie ani netreba, vieš, že zbytočne nejako prekrača limit, lebo to cítiš aj na začiatku. Sa to dokonca aj 0,50 celkom v pohode zrýchlenie, ale keď som prvý na semafore, tak tiež väčšinou nikto nestíha. Do tej 50-ky tak asi trakčná to troška brzdí, ale potom sa Keď sú hrbole, tak áno, keď je rovinka, tak ani nie. potom sa to rozbehne už. Je to trošku, ale nie je to nič také výrazné. Čiže tá trakčná robí hlavne, keď sú, vieš, trošičku nerovnosti, že vtedy niekedy koleso